myslím, a bod 31, to bola vlastne tá pôda poľnohospodárska, ktorá sa mení alebo teda sa bude meniť na nejakú tú ekologickú spracovňu, či ako to bolo povedané, Centrum ekologického zhodnocovania odpadu. Za mňa to bolo strašne vágne a fakt sa čudujem poslancom, že za to hlasovali. Mňa by teda zaujímalo, keby ste mohli vysvetliť, prečo práve ten pozemok, je to iba 800 metrov od Krivých Kútov, nie je tam prístupová cesta, jak už bolo povedané, v dnešnej dobe je to pod vodou a vlastne keď som si hľadal, aké sú formy toho ekologického zhodnocovania odpadu, tak okrem recyklácie, separácie, ktorá sa v podstate, alebo separácia sa deje vo VPOSe, tak je tam potom aj nejaká spalovňa, ktorá už sa tu mala robiť a nejaké biodegradačné veci, tak keby ste teda mohli povedať, prečo práve toto miesto, z akého popudu sa vlastne toto vôbec deje. Viem, že je to nejaký možno strašne dlhodobý zámer, ale bez vetra sa nepohne ani lístok, tak možno by bolo dobré občanom to asi povedať, pretože ľudí to bude zaujímať a predíde sa tým aj zase nejakým potom emóciám, treniciám, že nikto o tom nevedel, tak vlastne ak je nejaký takýto zámer, tak by bolo dobre to komunikovať dopredu a ja myslím, že viete, prečo sa práve vybrala tá pôda, ktorá sa má meniť, čo tam bude, akým spôsobom tam bude riešená tá doprava k tomu a tak ďalej, takže to by určite pomohlo.